Hokejová nelegenda Peter Nešťastný vždy vie, o čo ide. Na rovinu hovorím, že som to nečakal, že najznámejší slovenský kachličkár to cez víkend zabali. Tak to sa mne ale nesmierne páči, lebo kachličkár Pálo bol centrálnym útočníkom Národnej rady, áno? A s pukom v rohoch klziska bol velice nebezpečný. Dokonca mal taký ofenzívny potenciál, že bol v podstate nebrániteľný. Ale vidieť, že náš Palino nosil na drese iba asistenčné Ačko. To legendárne Cčko mal niekto úplne iný. Všetci vieme, že veľký Robo posadil Pala na striedačku, z hľadiska taktiky malá vysvetľovačka, akože není veľmi vhodný typ na súčasnú oslabovku. Ale kto vie, možno ho náš kapitán Hranol pošle kachličkovať niekde na farmu v National Hockey League. A možno skončíš kariérou a bude si v tichúčku užívať svoje CT-čkové istoty. Rádio Anténa Rock.